Dobré ráno, prajem aj ja všetkým. Dajte mi 10-15 minút teraz, pokúsim sa, aj, ale vám vysvetliť nejaké veci a keď by ste s tým mali prvé, si to pustíte ešte raz, keď nie, tak si to dohľadajte potom. Lebo budete počuť veci, ktoré ste mnohí nepočuli a budete počuť veci, ktoré ste drvivá väčšina z vás v živote nepočula. Aj? A idem nadviazať na ten... ja som už minulý týždeň rozmýšľal, ale teraz už musím, lebo Adrianko vyťahol správu, ktorú som aj ja čítal ráno, a to je k tomu včerajšiemu dňu. Hej? A aby ste vedeli, že odkiaľ tieto veci prichádzajú, jak prichádzajú a prečo to niektorí robia. Hej? Čítam zase z tej správy, hej. Súkromný sektor sa preto rozhodol vyzvať na zlepšenie práv a životných podmienok LGBTI plus ľudí na Slovensku. Výzva, pod ktorú sa podpísalo až 25 firiem, vrátane najväčších zamestnávateľov a tak ďalej. Hej, a Adrian čítal od Amazonu cez IKEA a Henkel a neviem kto, hej. Slušno firmy. Hej, slušno firmy. No a teraz najlepší príklad je, aby som vám to ukázal, lebo viete, vy sa musíte zamyslieť, že prečo. Hej. Lebo normálne teraz, neviem, akcionári IKEA alebo komerčnej banky alebo proste týchto firiem nemajú záujem veľmi, teda nie, že nemajú. Majú jediný záujem zarobiť peniaze. Hej. To je celé, bodka. A potom, keď sa do týchto vecí dostanem, budem trošku skákať, tak snažte sa držať krok so mnou. A nieraz som spomínal, povedzme, Disney. Hej? A Disney proste sa robí toto isté, oveľa horšie teda robili. A samozrejme, Američanom sa to nepáčilo, tak začala tá firma padať finančne. A dopadli teda tak, že vlastní akcionári ich žalovali za to, že úmyselne sabotovali teda túto firmu. Hej? Firmu Disney. No ale teraz v poslednej dobe najlepším príkladom, tí, čo ste v Spojených štátoch alebo viete anglicky a sledujete veci, čo sa deje v Spojených štátoch, je pivo v Spojených štátoch, sa volá, že Budweiser. Hej. A majú takú verziu, že Bud Light. Hej. A bavíme sa teraz o vlastní to Anheuser-Busch, firma, ktorú vlastnia už bola americká firma, ale teraz AB InBev, to vlastne Belgičania. To je jedno. Vlastne Anheuser-Busch najal nie tak dávno takú zubatú, mladú, okolo 30-ročnú slnečkárku, aby robila šéfku marketingu. Hej. A túto ťapu nič inšie nenapadlo, ale to nie je len, že ju napadlo, lebo samozrejme všetky tieto šialenosti musí niekto schváliť. Hej. A ju nenapadlo nič inšie, len aby na ksichte, alebo aby ksichtom toho piva, hej, sa stala akože trans osoba, hej. Dylan Mulvaney sa volá, hej, tu vám fešánka ukážem, pozrite sa na neho. To je nejaký influencer, on ako chlapec to nejak sa nevedel zarábať s tým, tak potom urobil, že bude žena a zrazu proste kdejaké tieto firmy sa najímajú zarábať strašné prachy. No a urobil akože tú reklamu na Bud Light, ale čo ešte horšie, títo kreténi na plechovky dali jeho ksicht. Hej. Teraz, aby sme vedeli, Bud Light je pivo, ktoré je veľmi nechutí ako pivo, je veľmi lacné a konzumujú ho povedzme takto, široká verejnosť. Hej. Nie tí s vysokoškolským vzdelaním, s dobrými platmi. Hej, bavme sa o tom. Hej, alebo proste je to také ľudové pivo, na Novom Zélande je také pivo, sa volá Lion Red. Ja som to raz ochutnal a skoro sa mi, žalúdok mi nakopal zadok, niečo odporné. Bud Light tiež nie boh vie čo. To je jedno. No lenže samozrejme títo ľudia, ten konečný zákazník, oni predtým mali také reklamy, že kone, chlapi a baby a neviem čo, no proste niečo, čo túto širokú vrstvu ľudí zaujíma. Samozrejme bolo najpredávanejšie vo Spojených štátoch.
2 alebo 3 týždne niekde išiel predaj dole 13%, niekde 27%, v niektorých štátoch až 50% podľa toho, hej, že ale ešte aj v tých slnečkárskych štátoch minimálne 13 až 20% ten predaj im išiel dole. Problém je ten, že ono im to pretrváva stále už tie týždne. Hej. No a teraz, že prečo? Prečo, povedzme, oni, keď ich konečný zákazník je úplne niekto iný a nie je slnečkár a nejaký trans, homosexuál a ja neviem čo, a že prečo to robia. Každý, kto má firmu, hej, alebo taký, čo rýchlo narástol, hej. Máte, ja neviem, príklad, hej, máš 100 000 eur a teraz kúpiš si nejaké zariadenie a máš nejaký nápad, začneš niečo vyrábať a teraz nastrkáš do toho peniaze a začneš to predávať a ty za mesiac, za 2 zistíš, že nemáš kapacitu. Ten záujem je obrovský. Hej. A keď proste na tom myslíš, akože, že to nestíhaš, tak môžete to zakapať. Hej. A tak potom samozrejme sú dve možnosti, ako tento problém riešiť. Veľké korporácie to robia tak, že dajú ti 30 alebo 60 alebo niektorí 90. Videl som, že 180 dňovú splatnosť, to znamená, že dodávateľ ťa 3, 4, 5, 6 mesiacov úveruje zadarmo. Hej? Lebo vieš, že tá veľká korporácia zaplatia neviem čo. A pokiaľ ten dodávateľ napríklad rastol s tou korporáciou, tak nemal by mať problém. Lebo viete, vy si myslíte, že však otáčajú stovky miliónov, ale nemajú likviditu. Hej? Možno majú 10-20 miliónov na účte. Hej? Ako to je nič. Hej? No a druhá možnosť je samozrejme pre nich ísť do banky a vziať si nejaký, ja neviem, po slovensky je to kontokorent, alebo preklenovací úver, a neviem čo. Hej? Kde banka oni ukážu, že však dobre, tuto máme predaných, ja neviem, toľko miliónov kusov, toľko to nám zaplatia za 3 mesiace, požičajte nám $150 miliónov. Oni im požičajú úplne s prehľadom. Hej. No a teraz existuje taká vec, ja vám to tu ukážem na Wikipédii anglickej, lebo na slovenskej som to nenašiel, na Slovensku sa o tomto nerozprával. Hej. Tak vám ukážem, volá sa to ESG, hej, ESG, hej. A skratka znamená Environmental, Social and Corporate Governance, to znamená, že to je to prostredie životné, sociálne a teda riadenie firmy. Ak si viete predstaviť Konšpirátor.sk, ktoré bolo smečkom vytvorené na to, aby reklama nešla do alternatívnych médií. Hej. No a tam to nejakým spôsobom, my tam máme nejaké hodnotenie a nejaké skóre. Hej. No a toto je také, ani nie, že opak toho, ale toto je také invertné. Hej. To znamená, že čím viac bodov máš, čím viac splňaš tieto podmienky tohto ESG ako firma, hej, tak tým si chrumkavejší a tým skôr dostaneš peniaze. Lebo finančné inštitúcie, investičné fondy, banky, mnohé dnes, nie úplne všetky, ale mnohé, si dávajú ako podmienku, že musíš mať určité skóre v tom, aký si chromkavý slnečkár, inak ti nepožičajú prachy. A firma ti klakne. Hej. A bavíme sa teraz o korporáciách, čo otáčajú 100 milióny. Hej. No a teraz oni majú, povedzme v tom ako životnej prostredí, v tom environmentálnom majú akože, lebo toto je to isté ako so všetkým, hej, či už Marrakeš, alebo ten istanbulský dohovor, neviem čo, proste tieto neomarxistické sračky, oni zaobalia do takých ušľachtilých vecí. Hej. No takže oni majú už ako zmena tej klímy, hej, a kdejaké emisie, hej, a neviem proste o rieky a moria, hej, a ja neviem, vodný manažment, hej, v sociálnych majú proste tie pracovné podmienky, hej, ale potom je aj diverzita, hej, inklúzia a kdejaké takéto veci v tom, hej. No a povedzme v tom governance majú korupciu a takéto veci. No takže oni keď urobili túto reklamu, tak bolo to zadosťučinenie pre tie banky alebo tie
tie finančné inštitúcie, ktoré oni používajú na preklenovanie. Hej. Je to také, že to musíš robiť. Túto babu najali, táto urobila, tá zubatá. A to, ja som videl s ňou rozhovor asi polhodinový, to je to úplne vyššinou, tá slnečkárka, ako ona tomu verí. No ale teraz, samozrejme, prišla odpoveď od zákazníkov. A odpoveď bola, že prestali to kupovať. A teraz tá firma mala dve možnosti. Lebo vždy máš minimálne dve možnosti. Jedna bola, že prepáčte, nejak táto to urobila, nejak sme si to nevšimli, my vieme, že vy nie ste takí, vy to ako nie, a my ju vyhodíme a život ide ďalej. Hej. Ale v tej chvíli na 100%, lebo ste vedeli, jak rozmýšľajú, jak sa musia rozhodovať tieto firmy. V tej chvíli by vedeli na 100%, že síce zákazníkov budú mať, ale nebudú mať preklenovacie úvery a nebudú vedieť viesť tú firmu. Hej. Tak samozrejme si zvolili druhú možnosť, že tú reklamu akože stiahli a zase nastrkali tam tie proamerické reklamy a tie baby a tých chlapov a tie kone a americká zástava a patrioti a neviem čo. Hej. Ale neospravedlnili sa ľuďom a neurobili ten krok späť. Hej. A dúfali, lebo ja by som urobil to isté, čo oni, ak by som bol v takejto situácii, bohužiaľ. Aj dúfali, že tak za týždeň to nejak proste Dylan zmizne z obrazu a vyšumí to a dobre, stratíme týždeň, dva nejaké príjmy, povedzme nejakých 50-100 miliónov dolárov, ale budeme furt dostávať, samozrejme ten konto je otvorený, ten preklenovaciu a môžeme ďalej fungovať. No a proste budeme fungovať ďalej. Hej. A nenaserieme samozrejme tie banky a tieto, že by sme sa za to ospravedlňovali. Problém je ten, že to trvá už asi 3 alebo 4 týždne, ten predaj ide dole. Mnohí známi ľudia v Spojených štátoch buď do toho to rozstrieľajú, alebo vylejú, alebo neviem čo. Alebo samozrejme, tu je len o Bud Light, tá firma vyrába ďalšie iné produkty, ktoré sú predávané pod inou značkou. A Američania si to samozrejme povedia a ľudia to proste nekupujú. Hej. A trestajú ich za toto. No, ale aby ste vedeli, že kto za tým to je, tak v prvom rade sú to finančné inštitúcie. V druhom rade tlak na tie finančné inštitúcie vytvára OSN, len aby ste vedeli, že to je OSN, ktoré vytvára a každý nech si teda spočíta, kto ako je OSN. Hej. Takže toto je dôvod, prečo to tie firmy robia. Oni samozrejme potom aj najímajú takých ľudí, ktorí sú o takýchto slnečkárov, takýchto ultralavicových kreténov, ktorí sú o tom samozrejme presvedčení. Jediný spôsob boja, aký proti tomu môžeš robiť, lebo oni aj tie firmy, oni sú držané proste za gule pod krkom a finančne. Jediné, čo môžeš urobiť, je proste to nekupovať. Hej. A keby aj tá firma lahla, tak lahne. Hej. Ale proste majiteľom OSN, hej, lebo vy si myslíte všetci, že to je nejaká nezávislá organizácia, majiteľom OSN, majiteľom finančných inštitúcií je potreba vyslať jednoznačne, ak s tým nesúhlasíš, aby ti to bolo vrchom spodom tvojim deťom a kdekomu strkané, vyslať jednoznačnú správu. Ak v tom budete pokračovať, my zničíme vašich klientov. Pretože tieto veľké firmy sú ich klienti a tie banky, tie investičné fondy a všetko, to žije z tohto. To žije práve z týchto firiem, ktoré ti tlačia vrchom spodom tieto sračky. Tak nebudeš kupovať veci od Henkelu. Nebudeš chodiť do Martinusu, pôjdeš niekde inde. Hej? Alebo do IKEA. Napríklad. Hej? A ty, ak budeš voliť peňaženkou každý deň, hej, a zničíš im klienta, hej, no tak to je jediný spôsob, ako vieš, ja teraz nenavádzam na nič, ja ti iba vrajím, že toto je jediný spôsob, ako proti tomu bojovať. Rozumieš? Inak sa nedá. Hej, ty sa rozhodneš, toto si kúpim, to si kúpim tam, toto si nebudem kupovať. Niektoré veci som ja prestal absolútne kupovať, aha, tu som žijem. Hej. Viete, drutičinky som nejedol raz 8 rokov. Som nemal k tým prístup a že ich mám rád. Hej. No, takže
Proste dá sa žiť bez mnohých vecí a dá sa voliť peňaženkou. Inak to nevieš urobiť. Hej? Pamätajte si toto ESG. Prvá lastovička bola v roku 2004. Hej? Vtedy sa to urobilo vlastne populárne. Ale OSN to od začiatku 80. rokov tlačí. A slovenské médiá, slovenské firmy ti to nepovedia. Aj neviem, či na Slovensku tie banky to vyžadujú, a ak nie, tak prvá, ktorá to bude podľa mňa určite vyžadovať, bude Tatra banka. Neviem, by ste vedeli. Ja neviem, aké sú tam. Rozumiete, lebo ja som nikdy nemal korporáciu, ani som nebol súčasťou korporácie, ale keď som mal väčšiu firmu, ktorá otáčala väčšie peniaze, vždy som mal toho bankového manažera, s ktorým som si vedel sadnúť. A veci sme robili po telefóne. A 100 000 lietali po telefóne, lebo proste nebol čas, bolo treba urobiť rýchlo, nechcelo sa nikomu, bola tam dôvera. Prepáčte. A ono to nemusí byť ani na papieri. On ti to len môže povedať. Aj spraviť ti kávu a poviete, že pozri sa, táto je firma, tam máš samých chlapov, že nechcú robiť. Nie, ale pozri sa, ak mne povedali, ak tam nebudeš mať aspoň 2 ženy, tak tento kontokorent asi zrušíme. Hej. Ako nestalo sa mi to, hej, ale proste takýmto spôsobom to funguje. Hej. A treba si uvedomiť jednu vec, hej, že tu ide tlak z nejakej jednej skupiny, hej, alebo keď sa pozrieš, kto tie finančné inštitúcie vlastní, keď sa pozrieš, kto vlastní OSN, a bavili sme sa o tom, a ja neviem, a WHO a tieto veci, to sú furt tá istí ľudia, tá istá skupina ľudí, niektorí sú vpredu, jak je Gates a Soros a neviem kto, a potom tí, čo sú za Vanguardom a za takýmito BlackRock firmami, hej, ktoré vlastne kdečo, tak toho sa nedozvieš, hej, v mnohých prípadoch sa to vieš dozvieť, ale proste niektorí sa nedozvieš, hej, lebo aj BlackRock je vlastnený Vanguardom, a o Vanguardu, keď ideš a potom je proste stena, kde ty sa už nedostaneš ďalej a nevieš zistiť, kto sú majiteľe, lebo sú to proste súkromné osoby. A nie je to nejaká verejná informácia. No a tieto firmy vlastnia Pfizer, hej, ale bude vlastniť aj banku, hej, bude vlastniť pivovar čiastočne. Vo všetkom majú prsty. Alebo konzultačnú firmu McKinsey. Napríklad, hej. 1,5 vecí. Toto sú firmy, ktoré potom 45. dcerská spoločnosť Vanguardu niekde bude podporovať nejakého Bidena, hej, alebo niekoho iného. Hej. A toto je proste pár ľudí, ktorí majú, to nie je konšpirácia, toto je realita. Ja keby som mal tie možnosti, tie prachy, asi by som to tiež robil a vy tiež. Hej. Proste takto to je. Ak tá masa, s ktorou vy pracujete, je hlúpa, je ovládateľná a vy chcete zarobiť peniaze, chcete im rozbiť rodiny, lebo si myslíte, ja neviem, že ich je príliš veľa, tak nech sa toľko nekotia títo hlupáci, hej. Však tam choď na Facebooky, tam ich nájdeš všetkých. Oni nemajú záujem, aby títo ľudia dýchali vzduch a nejakým spôsobom. Ja viem, že sa to zle počúva, ale takáto je realita. Oni nemajú záujem, my iba zavadziame. Rozumieš? Zbytočne iba všetky veci, hej, nerastné strany, to iba používame a ničíme to. Hej? A nič z nás nie je. Hej, na Facebooku napíšeš niečo, že ja neviem čo. Hej? Že neviem, baránek je neviem čo. Hej? Žid napríklad. No, to je to maximum, čo si tu v živote dosiahol, a oni to vidia, ani nepotrebujú takýchto ľudí. A to sú miliardy takýchto ľudí. A preto tá depopulácia, preto to všetko. Rozumiete? A my nie sme schopní to ani prekúknuť, čo robia. Hej? A medzi sebou sa hádame. A nie, že predavačka, rozumieš, predavačka bola tá, nie, Matovič tam nestála, ani to prasatučné tam nestálo v tom Lidli. Tá predavačka ti nenablokovala, keď si nemal rúško. Však jeden druhému to robíme toto. A bude, ja mám prácu, ja mám hypotéku. Každý má hypotéku a ja mám. Moja zlatá, si predstav, že mám. Hej? Toto sú také výhovorky. No a takýto, im stačí 500 miliónov takýchto ľudí. Rozumiete? Hej? A tie firmy, ako reálne, tie firmy
teraz neviem, majiteľ Martinusovej slniečka, tak možno on to chce robiť, ale niektoré proste tie firmy, tie veľké firmy, Martinus až taká veľká firma nie je, proste veľké firmy nemajú záujem, im potrebuje proste otočiť peniaze, aby všetci dostali prachy, zarobili, aby títo akcionári mali peniaze a týmto pre nich skončilo, nič inšie nechcú. Hej. No ale tieto veci musia robiť, lebo ich finančné inštitúcie, ktoré vlastní niekto, nutia. Hej. Však nenadarmo Bill Gates so svojou bývalou manželkou mali nadáciu, ktorá sa usilovala o zníženie populácie na Zemi. Tie debilné kraviny, ktoré počúvate od slniečkárov, ako nebudeme mať deti, lebo to je uhlíková stopa. A toto tlačia deťom na školách. Ja tu ťa zarazím, lebo ja zase až taký ľudomil nie som. Ak takíto kreténi nechcú mať deti, ja s tým nemám absolútne problém. Absolútne nemám. Ja nepotrebujem, aby sa toto rozmnožovalo. Rozumieš? Tak keby si choval potkanov doma. Na čo? Ja som včera pozeral, mám to aj nachystané, nebudem vás s tým trápiť, lebo na Markíze včera v televíznych novinách riešili teda sexuálnu výchovu na školách. A teda, že rodičia by mali mať vedomosť o tom, čo by ich deti teda pod akým tlakom budú, že teda čo sa bude vyučovať. A keď tam sa rozhorčovali, čo keď rodičia odmietnú, aký bude náhradný program, no tak bola aj etická výchova a náuka kresťanská. Tiež sa to vedelo rozdeliť, hej, keď je niekto tak blbý, že 8-ročnému decku chce natlačiť do hlavy, čo má robiť s pipíkom, tak nech sa páči. Ale zarazilo ma to, a to je na tomto najhoršie, že sa tam pýtali nejaké pani a tá pani hovorí, ale však keď to budú chcieť všetci, tak aj ja. Inak s tým nesúhlasím. To ako... Typická ovca. Na sekundu sa vrátim k tomu, čo odznelo pred prestávkou. Pre lepšie pochopenie to ESG môžete prirovnať k takému čínskemu sociálnemu kreditovému systému, hej? Alebo kreditnému systému. To znamená, ak všlapeš, robíš to, čo ti my vravíme, hej, tak dostaneš peniaze požičané, budeš mať relatívne pokoj. Môžeš podnikať, budeš prosperovať, budeš vytráčať z radu, sekneme ti po tej sprostej hlave a skončil si. Hej. No, ale nakoniec treba si uvedomiť, že ten Damoklov meč nevisí vo vzduchu, ale v ruke ho držia zákazníci. Hej. A ty môžeš zničiť tie firmy, ktoré podliehajú a podláhnú tomuto tlaku a tým pádom budeš ničiť aj tie finančné inštitúcie, lebo im ničíš klientov. Hej. Každý na to má prostriedky. Každý boží deň môžeš niečo robiť preto. Hej. A to je celé. Ale veď v korporátoch zamestnanci, tí, ktorí robia to, určite poznajú, najmä na západe, kde keď si ten správny zamestnanec, tak máš relatívne výhody, musíš sa správať samozrejme dúhovo, musíš podporovať LGBTIQ+. Mnohé tieto firmy majú dokonca špeciálnych riaditeľov, ktorí dohliadajú na tieto aktivity vo firmách a to sú korporáty, hej? Musia mať rovnaký počet Aziatov, černochov, lesbičiek, homosexuálov vo svojich radoch. Normálne sa percentuálne každého štvrť roka vyhodnocuje, či dodržiavajú správne túto diverziu. No a tak ďalej a tak ďalej. A ty keď náhodou robíš v tomto korporáte a je ti to proti srsti, lebo je to proti tvojej prírodzenosti a ozveš sa, tak ti ukážu, tam sú dvere. Odchod, dovidenia, do počutia. Nie si dobrý zamestnanec. Je jedno, že si zamestnanec úplne nariť, lebo nevieš robiť, čo robíš, ale keď si správne dúhovo naladený a máš správne názory, tak si ten správny zamestnanec. Ak nie, no tak v tom korporáte ti dajú najavo, že kamarátko, nie, nevyhodia ťa možno hneď, ale najprv sa ťa snažia prerobiť, robia sa rôzne školenia a školenia sú dokonca prevýchova, doslova, a sú povinné. A ty, keď neabsolvuješ to prevýchovné posedenie, no tak jednoducho v tej svojej karte máš zapísané, že si nespoľahlivý zamestnanec. A to už hraničí... Mne išlo jednu vec iba, aby ste, tí, ktorí o tom neviete, a nie je dôvod, aby ste vyhľadávali takéto informácie, aby ste vedeli, kde sa to rodí. Hej? Že to nie je len, že a zrazu to tu je. Nie. Vravím vám, prvé ESG, prvá lastovička veľká bola v roku 2004. OSN tlačí na toto od začiatku 80. rokov. Toto nie je niečo, čo včera niekto vymyslel, že príde, ja neviem, oný Mário Kolík, hej, Lili,
príde Lilitha a zrazu nie, alebo Čaputová, ako nie. Toto tu dávno je. To je jedna vec, musíte vedieť, skadiaľ to je a prečo sa to deje. A druhá vec je spôsob, ako proti tomu môžeš bojovať. Hej. To je celé. Lebo ak ti Lidl vymaže proste kríže, lebo môže, hej, a ty aj tak ten týždeň tam utekáš, hej, lebo v nedelu si v kostole a pán Boh a pán pápež a ja som taký veriaci a neviem čo a niekto ti ochčie a okadí vieru. No ale ty aj tak k nemu utekáš, lebo má akciu a nakúpiš si, no tak potom čo chceš? A keď ti vravím, že sa pozerajú na nás z hora a že nás nemajú za nič, tak to tak je. Aj keď si to nechceš pripustiť, aj keď sa ti to zdá hrozné, alebo ja neviem aké, no nie sme, ani mravce nie sme pre nich. Nie sme nič. Lebo nie sme schopní sa postaviť týmto hajzlom. A proste tvoja slušnosť je zamenená za slabosť. Ale keď to robíš dlhodobo, tak si slabý. Áno, si. Ale viete, si myslíte, že Francúzi, Briti, Američania na vás pozerajú ako na partnerov, na niekoho, kto je váš veľký kamarát, prdlajs, pozerajú na vás z vrchu. A ja sa vrátim tým korporátom, lebo na tom pracovisku, keď nemáš ten správny názor, tak to okolie ťa dotlačí doslova, buď do toho správneho názoru, aby si aspoň tváril, že súhlasíš, alebo odídeš, hej?